Dnes sme realizovali prvú roboticky asistovanú hernioplastiku slabinovej prietrže na chirurgickom pracovisku nemocnice Bory za pomoci Da Vinci systému. Sme radi, že sa nám podarilo rozbehnúť herniový robotický program na našom pracovisku, čím sme sa stali prvým pracoviskom na Slovensku, ktorý poskytuje možnosť liečby herní aj robotickým systémom. Zavedenie robotickej chirurgie pri operáciách herní je benefitom aj pre pacienta z hľadiska mini-invazivity, z hľadiska šetrnosti preparácie jednotlivých tkanív, čo vedie aj k rýchlejšej rekonvalescencii a návrat do bežných činností. Využitie robotického systému má výhody aj pre samotného operatéra, predovšetkým z hľadiska ergonómie, ako aj manipulácie s jednotlivými inštrumentami, ktoré kopírujú pohyby zápestia samotného operatéra. Pacienti prichádzajúci na naše oddelenie si v rámci operácií herní vedia vybrať medzi otvorenou laparoskopickou, respektíve robotickou chirurgiou, pričom posúdenie operačnej techniky je vždy individuálne. Sme veľmi radi, že na našom pracovisku vieme pacientom pri liečbe herní poskytnúť najmodernejšie operačné techniky a postupy.